Ahoj, vítajte pri dnešnom hole a dnes to bude hol z takých klasických e-shopov, na ktorých všetci nakupujeme a bude to teda mojich pár obľúbených e-shopov s nákupmi za posledný mesiac, dva mesiace, tak celkovo tieto výpredaje povianočné, ktoré všetci poznáme a všetci v nich nakupujeme. Začneme teda takou klasikou a to slovami, že to, čo dohľadám, vám dole nalinkujem. Nie som si istá, či nájdem všetko, keďže veľa z tých vecí je naozaj z toho výpredajú a už ich asi mať nebudú, po prípade možno nejaké obmedzené veľkosti, ale ak nájdem, tak ich tam určite dám, alebo tam pokúsim sa dať niečo veľmi podobné. Začneme takouto najväčšou klasikou a to je HM-ko. Prvá vec, a to je vec do domácnosti, a to je táto korenička, solnička. Sú teda z takej kameniny, ale nie je to taká klasika, lebo sú na dotyk veľmi také jemné až semišové. A toto je niečo, čo som pošepkala Ježiškovi, že by som chcela dostať a Ježiško sa o to postaral. Myslím, že cena bola okolo nejakých 15 eur, bola to takáto sadička. Už ich tam ale nemajú, majú teraz ale iné krásne. Taktiež aj solničky, aj koreničky a ja by som si chcela objednať aj ďalšie, ale asi ich nepotrebujem. Ako ďalšiu vec tu mám tento vankúš z HM-ka. Je to teda vankúš, kde bol napísané, že detský vankúš, ale neviem, čo je na ňom detské. Je to klasický vankúš, klasický 40x40. Naplň je teda moja vlastná a je to iba navlečka, ktorá stála 2,99 myslím. A je teda bežový s takýmito pastelovými bodkami a mne sa tu do pracovne veľmi hodí. Takže tak. Potom tá najväčšia klasika klasik a to sú teda tielka. A bola to taká trojsada, v ktorej bolo toto bežové tielko, čierne a takéto, čo to je za farbu, nejaká taká piesková hnedá. Bola to táto trojsada, ktorá stala myslím 14,99, ja mám XS a plánujem to nosiť ako spodné tielko pod sveter v zime, pod dlhý rukáv a tak. To vám ukážem samozrejme tu na sebe. Ďalšou vecou, a to je už vec, ktorá bola kupovaná teraz vo výpredaji, a to je táto vestička. Vestička, ktorá vlastne má rozparky po bokoch, nemá to tu zošité, je to také ako keby pončo a má to príjemný tento roláčik, ktorý vás zohreje na krku. Už som ju mala párkrát na sebe, takže tu nemám lístoček, ale ja mám veľkosť, je to vlastne one size, čiže je to jednotná veľkosť, ale povedala by som, že sedí tak na S-ko, M-ko a L-ko by ju kľudne mohlo mať, ale už neviem, ako by to na tých ramenách sedelo. Vy ju uvidíte na mne a posúdite. Myslím, že stála teraz vo výpredaji 9 eur a myslím, že ju tam stále majú a mali ju v rôznych farbách. Ako ďalšiu vec vo výpredaji som objavila tieto krásne šaty. Neviem, či sú to teda myslené ako šaty alebo dlhé tričko, ale ja ich plánujem nosiť ako šaty a plánujem ich nosiť ako šaty po dome ako taký bežný domáci úbor. Nemajú teda rukávy, ale tento výstrih tu majú taký zväčšený, predĺžený. Bola som vtedy na nákupe s maminou a tá si chcela zobrať tiež, ale odradili ju práve tu ten veľký výstrih, pretože je dosť možné, že bude vidno podprsenku. Po prípade, ak tu budete mať bez podprsenky, tak tu bude celkom hlboký výstrih. Na to by som si dala pozor. A je to veľkosť XS, čo je teda moja veľkosť, ale mali rôzne veľkosti. A vo výpredaji stal tento kúsok 4 eurá, takže som ich tam naozaj nemohla nechať. A posledná vec, ktorú tu mám z HM-ka, sú tieto vankúše. Sú takéto obrovské, že ma cez ne nevidno, ale pokúsim sa ich nejako ukázať. Jeden je teda takýto bežový so žlto-zeleným vzorom a bol v sade s takýmto čisto zeleným. Myslím, že toto je 50x50 veľkosť a táto sada dvoch stála 14,99. Nebol to výpredaj, takže stále by ste ich tam mali nájsť, ak sa vám páčia. Sú to teda tieto dva poťahy. Vankúše vnútri som si dokúpila samostatne, ale to viete zohnať v IKEA, v Isku za smiešný peniaz. No a keď už sme pri tých vankúšoch, mám tu ešte jeden posledný, taktiež z HM-ka a to je takýto s geometrickými vzormi práve, aby sa mi hodil k tým predchádzajúcim dvom. Tento poťah bol predávaný samostatne
a stál, myslím, 10 eur, ale veľmi sa mi páčilo, že bude práve ladiť k tým ďalším dvom, takže som si ho kúpila, aj keď bol teda trošku drahší. Ale myslím, že ho tam stále majú, pretože to nebol žiadny výpredaj. Ďalej tu mám iba dva kúsky z obchodu Sinsay. A to je toto tričko, ktoré sa mi hrozne páčilo a nemohla som ho tam nechať. Je teda v takej zvláštnej rúžovo-fialovej cyklamenovej farbe. Je to crop top a mne sa veľmi páčilo práve to, že to má pod prsiami ako keby takto prešité, čo vytvára veľmi pekný dojem takého plného hrudníku a zároveň to zužuje to telo. Ja mám veľkosť XS a myslím, že stálo vo výpredaji asi 4 eurá. A druhá vec zo Sinsa je taká vecička do domácnosti a to je táto sviečka. Táto je z vôňou kokos. Sinsay sa teraz naozaj rozbehol s týmito sviečkami a majú tam obrovské množstva a všetky možné vône. Ale mňa najviac zaujala táto s kokosom a je to obrovská veľkosť, má až 350 gramov. Veľmi sa mi páči, že má vlastne 3 knôtiky tu a stála 4,49. Táto nie je z výpredaju, takže by ju tam stále mali mať a majú tam teraz kopec nových sviečok a myslím, že si nejaké ešte vyberiem. Ďalej tu mám pár vecí zo Zary, keďže som nemohla odolať ich výpredajom a mali tam nádherné veci a mala som pocit, že potrebujem úplne všetky nutne, ale povedala som si, že odtiaľ potiaľ. Mám tu jednu vec, ktorú mi doniesol Ježiško, ale pekne som mu to povedala, poprosila, pošepkala a on mi splnil môj sen. A to je táto obrovská mikina, ktorá je nádherná, je teda háčkovaná, je to háčkované z týchto štvorcov, ktoré sú odborne Granny Square, myslím, a je veľká, má teda jedno veľké vrecko, znútra je počitá takou akoby trošku šušťákovinou, okolo krku je to teda na zips, je to veľkosť S a táto nie je z výpredaju, stála, myslím, že 50 eur alebo 60 eur. Úplne ju milujem a strašne som dúfala, že mi Ježiško prinesie. A bol to asi najlepší vianočný darček. Moja maminka proste vie. No a práve táto mikina je začiatkom mojej závislosti háčkovania a motivovala ma k tomu, že sa chcem naučiť háčkovať a moje novoročné predsavzatie teda znie naučiť sa háčkovať. Začala som v januári, teraz je 5. februára a už som sa trošku v háčkovaní posunula, už tá prvá vec bola taký nepodarený kvietok. Teraz už dokážem vytvoriť práve takéto štvorčeky a dúfam, že z nich čoskoro vytvorím možno aj takúto mikinu. Ale to som optimista. Ďalšia vec zo Zary. Budete sa smiať, lebo toto je niečo veľmi podobné, ale ja som neodolala a to je tento svetrik. Opäť má na sebe 4 háčkované štvorčeky, opäť je to teda ten Granny Square vzor. A tento svetrik je z detskej sekcie, je to veľkosť 164 na 13 až 14 rokov. A ja som ho tam nemohla nechať, pretože bol vo výpredaji za 9,89 €. Čo je absolútne smiešná cena na to, že je to teda háčkované. A ešte na tom bola cedulka, že ručná výroba, takže ručná výroba za smiešných 9 eur. Proste to by bol hriech tam nechať. Ďalšou vecou zo Zary je toto čierne tielko, ktoré som si vybrala práve kvôli tomu, že tu na bokoch má také prestrihy s šnúrkou a vytvárajú také dierky na obidvoch stranách. Uvidíte to samozrejme na mne. Ja som si zobrala veľkosť S a stálo 7,95, čiže 8, nie je vo výpredaji. Je to vlastne taká tá rebrovaná látka, nie je to hladké. Ja moc tieto rebrované látky nemusím, ale toto tielko sa mi páčilo. Je také zaujímavejšie, takže som si ho vzala. No a ešte tu mám 3 veci zo Zary. Môžeme to trochu premiešať a dať si niečo zo Zara Home, teda bývanie. A to je tento vankúš. Tento vankúš je absolútna láska. Má teda takýchto 2, 4, 12 štvorčekov. Je v takej okrovej farbe, háčkovaný s bežovou, rúžové, pastelové farby, modrá, zelená, hnedá. Ja ho absolútne milujem. Je to teda návlečka.
Bola to sada dvoch návlečiek, pričom táto sada stála nejakých 35 eur, myslím. Čo sa mi zdalo hrozne veľa a nebola som ochotná toľko dať za dve návlečky, ale tak hrozne mi utkveli v pamäti a tak hrozne som ich chcela, že som si stále nechávala ten košík s nimi otvorený. Až sa jedného dňa stalo, že som sa tam išla pozrieť a oni už nemali. A ja som absolútne spanikárila, takže som začala googliť, v ktorom štáte ich ešte majú, že si ich objednám teda zo zahraničia, že kašla tie peniaze, že ich tak moc chcem a nezabudnem na ne a potrebujem ich. A vlastne som nenašla vôbec tieto vankúše na žiadnej Zara stránke. Tak som napísala na, to úplne bláznost, poviem, ale napísala som na customer service pre Zaru a spýtala som sa ich na tieto vankúše, že som ich tam videla, že mám o ne hrozný záujem, že chcem vedieť, či ich ešte niekde dokážem zohnať a oni mi povedali, že jediná vec, ako sa dajú ešte zohnať, je objednať buď z Číny, alebo z Anglicka. A keďže v Číne teda nikoho nepoznám a bol by to asi celkom komplikovaný proces, tak som sa rozhodla, že ich objednám z Anglicka, nech to stojí, čo to stojí. Lenže ďalší problém bol, že z Anglicka zo Zary doručujú iba po anglicku, čiže ja som si ich nemohla doručiť k sebe. A tak som spravila takú vec, že som si na Instagram hodila vlastne post, kde som sa pýtala, či niekto v Anglicku, keďže som tam chodila dlhé roky pracovať, či niekto z Anglicka by mi nebol teda ochotný poskytnúť jeho adresu, že by som si tam dala poslať jeden balík a potom by mi ho preposlal ku mne na Slovensko. Že samozrejme všetko uhradím, ide mi len o to, aby som si to mohla objednať. A ozval sa mi jeden kamarát, ktorému hrozne ďakujem, ktorý povedal, že jasné, že ideme do toho. Takže ja som si objednala tieto dve nádherné návlečky, ktoré milujem. Do Anglicka, čakala som na ne nekonečne dlho. Potom som hrozné problémy mala tu na Slovensku s customs, ktoré mi ich nechceli pustiť. Chceli doklad o tom, že to bolo kupované zo Zary, že to ide ku mne, prečo to stálo v Anglicku, kto mi to posiela a tak ďalej, takže to bolo. A nakoniec som teda samozrejme ešte platila 15 eur na customs, takže neoplatilo sa mi čakať. Ale tieto vankúše stoja za to a ja som hrozne rada, že ich mám. A potom tu mám posledné dve veci zo Zary. Jedno je toto tričko, je to teda crop top. Je v takej krásnej zelenej, tu je nejaká nitka. Krásnej zelenej farbe a zaujímavý je práve túto takým prešitím trojitým v strede, čo vlastne zvýrazní dekolt. To sa mi hrozne páčilo. Ja mám, myslím, veľkosť S a cena je 7,95, čo je vlastne rovnaká ako pri tom čiernom tielku. Nebolo v zľave, ale hrozne sa mi páčilo. Tá modelka ho mala na sebe s vysokými džinsami a vyzeralo to super. Ja si nie som úplne istá, ako to bude vyzerať, pretože príde mi dosť malinké. Sice je to S-ko a ja nosívam S-ko, XS-ko, ako som spomínala, ale príde mi naozaj obtiahnuté. Neviem, nakoľko ho vynosím, ale farba super. No a posledná vec konečne zo Zary je takýto modrý sveter. Teraz sa trošku pobavíte, pretože toto je niečo, čo naozaj v svojom šatníku ešte nemám a myslím, že väčšina z nás v svojom šatníku nemá, ale práve preto ma zaujal. Je takýto modručky s frckami rôznej rúžovo-žlto-fialovej farby. Ja mám veľkosť 164 na 3 na 14 rokov, keďže je to z detskej sekcie. Vidím tu pôvodnú cenu, čo je 30 eur, ale ja som ho kupovala za asi 10, myslím, vo výpredaji. 10 alebo 8. Proste minimum ceny. Je krásny, mekučky. No a zaujímavosťou tohto svetra je taký malý dodatok. A to je toto. Toto bolo totiž k nemu. A je to také vrecko klokanie, ktoré si dáte okolo krku. Keď si dáte ten sveter, okolo krku toto vrecko, uvidíte to tu na mne, tak tu je taká klokania kapsička. Neviem, čo si do nej dám, telefón alebo niečo, naozaj netuším. Ale hrozne sa mi to páčilo ako nápad, že je to niečo iné, čo nie je úplne bežné a je to hrozne zaujímavé. A vlastne doteraz som si myslela, že tu je jedna kapsička a tu je ďalšia. Takže vlastne sú to dve klokanie kapsičky. Čo je super, využijem, niečo si tam hodím, telefón, peňaženku, neviem vôbec, nemám predstavu, ale uvidíte to na mne a možno je to nejaká novinka, že sa mi to hrozne zapáči a budem to nosiť so všetkým. Ďalším obchodom, na ktorom rada nakupujem, je Stradivarius a mám tu pár vecí, trošku to prehodíme, pretože opäť si dáme niečo také z domácnosti a to sú taniere. Mám tu 4 taniere, jeden je takýto biely s čiernymi frckami s nápisom Where's my food? A tento tanier, nie je tu cena, ale ja myslím, že stál okolo 4 eur, 3,99. Majú ich tam stále, majú aj iné farby ako mám ja. Ja som si teda zobrala biely, rúžový s takýmito sivými frckami, Love at first bite, na každom je teda iný nápis. Potom tu mám tmavomodrý, Cooked with love a zelenkavý s nápisom Cook, have fun, sleep and repeat. Každý stál tie 4 eurá a mali ešte, myslím, jednu farbu, čierny,
A ten som si nevzala, pretože tam tuším nebol nápis, ale bol tam nejaký obrázok nejakého slnka alebo niečo také. A úplne sa mi to nehodilo k tým ďalším štyrom, plus čierny, to niečo, čo zoženieme inde, tieto sa mi páčili tými pastelovými farbičkami. No a ďalšou vecou zo Stradivariusu, a to sú tieto moje úchylky na hačkovanie, a to je tento hačkovaný vankúš, toto je celý vankúš, nie len poťah, celý vankúš stál, myslím, 8 eur, 9 eur, nejako tak, oni tam často mávajú takéto všelijaké sekcie, vtedy mali práve také sekcie, že mali veľa tých hačkovaných vecí, takže ja ako maniak na hačkované som si zobrala tento vankúš a ďalej som si zobrala tento vankúš, ktorý je rovnako typovo, rovnako hačkovaný, rovnakej farby, akurát, že namiesto nápisu sú tu tieto farebné kvietky. Hrozne sa mi to páči a takto vyzerajú obidva. No a posledná vec zo Stradivariusu vás neprekvapí, pretože opäť je to hačkované, opäť je to bežové, opäť sú to tieto štvorčeky Granny Square a toto je kabelka. Mám tu dokonca aj cenu, nemám, ale myslím, že stála okolo 15 eur a to už bola vo výpredaji. Je tu že veľkosť M, ale myslím, že mali iba túto jednu veľkosť, nemali ich viac. Ja už som jednu zo Stradivariusu podobnú mala, minulý rok som ju kupovala, tá bola čierna s bežovými kvietkami a nosila som ju celé leto non-stop a milujem ju, budem ju nosiť aj toto leto. A zobrala som si teda aj druhú, aby som ich mohla striedať, či už podľa outfitu, farby, nálady, čokoľvek. Je krásna a všetkým odporúčam a ja teda plánujem si nejakú takúto tašku aj uhačkovať sama. Ak pán Boh dá. Z Bershky tu mám moje vysnívané nohavice a to sú tieto zeleno, biele, sa zvať, že zebrované, ale ono to nie je úplne zebra. Takže proste pásik, biela, zelená. Je to taká tá sage green farba, ako mám aj tričko, na tej si teraz letím. A ja mám veľkosť 34, čo je vlastne XS-ko bežne. Objednávala som na Asose, ale mali ich aj u nás v Berške, len ja som sa stále nevedela dočkať tejto veľkosti. Mali stále len MKL-ka a tak som musela objednať z Asosu a stáli nejakých 19,99 myslím. No a keď už som objednávala tieto rifle, tak som tam objavila ešte jedny, ktoré sa mi veľmi páčili na tej modelke. A to sú takéto klasické modré rifle. Opäť mám veľkosť 34, čiže XS. A sú klasicky modré, dole majú takto prehnutý ten lem, čo sa mi páčilo. A ďalej sa mi páčilo, že na nich taký vzor, ako keby trošku pokrčené, ale je to teda tá riflovina. Vyzerajú takto. Sú to teda mom jeans strih, čiže sú také voľnejšie, širšie, ale veľmi pekné. A čo je zaujímavé, obidvoje tieto nohavice sú 34, ale tie zeleno-biele sú oveľa užšie. Tieto sú mi trošku aj také voľnejšie, zatiaľ čo tie zeleno-biele mám naozaj že napasované riadne. No a tretie nohavice z Bershky sú takéto tepláky, hnedé. Ja tepláky takmer vôbec nenosím a myslím, že v mojom šatníku mám možno jedny a toto budú asi druhé. A to sú takéto tepláky hnedé, majú tu teda taký ten pásik, ktorý je teraz veľmi moderný, ale mne sa páči, lebo to trošku doštíhli. A majú takýto hrubý pás, opäť super. A mám veľkosť XS. Cenovka tu nie je, ale ja viem, že som ich kupovala v zľave za 9,99. No a ďalšia vec, ktorú som objednávala z Bershky, ale cez Asos, pretože už som bola na Asose a už som si sliedila tú Bershku obchod kvôli tým jedným nohaviciam. A to sú XS-ka a sú to takéto kraťase. Klasické bicycle shorts, úzke, čierne, ale opäť tu majú taký ten moderný prúžok, ktorý trošku krajšie vytvaruje tie nohy. Sú super, páči sa mi na nich, že nie sú priesvitné, to uvidíte aj na mne. A sú dosť úzke, čiže naozaj vás tak trošku ako keby vcucnú do seba a vyzeráte veľmi štihlúčko. Páčia sa mi a ten materiál je tiež veľmi príjemný, je to taká plavkovina až a to sa mi páči. No a posledná vec sú tieto bežové šaty, ktoré sú veľkosť XS, vyzerajú takto. Ich zaujímavosť je teda opäť na bokoch, takýto prestrih, ktorý je stiahnutý šnúrkou a dá sa to teda stiahnuť viac, uvoľniť viac podľa toho, ako sa vám to páči. Dĺžka je tak nadkolená
A mali ich určite aj v čiernej, takže vám to nalinkujem dole. Cena bola nejakých 12 eur teraz v zľave, alebo možno aj 10. Oni tu nikdy nemajú cenu, Berška, neviem prečo, iba to tu vylepidlujú a ostane tu teda biely flak. A kľudne by som chcela aj čierne, ale myslím, že mám toľko oblečenia, že mi stačia tieto a čiernych vecí mám aj tak celkom dosť. No a posledný obchod, a to je obchod, v ktorom nakupujem hrozne rada, pretože majú krásne veci, štýlové veci, lacné veci, proste všetko, čo mám rada. Všetko, čo mám rád. Štefan skrúcaný. A ako prvá vec, pozor, je tento šal. Tento šal bol v zľave a stal 4 eurá. Pôvodne stal 15, teraz 4. Absolútne nechápem. Je teda tmavomodrý s bielými a svetlomodrými pruhmi. A je krásny. Ja už som ho na sebe párkrát mala. Asi takto. Kabát a idete. Nádherný, veľký. Ja viem, že niektoré ľudia nemajú radi tieto veľké kabáty. Moja mama napríklad toto vôbec neznesie. Jej to zavadza, jej sa to motá. Jej vadí, že sa jej to dáva pod ruky a neviem čo všetko. Ale ja to môžem. No, teraz pozor, jedna úplne odveci vec a to sú plavky. Neviem, ako je to možné, ale Rezerv sa rozhodol vo februári začať predávať plavky, už asi letná kolekcia prichádza. A toto sú plavky z detskej kolekcie, veľkosť 164, čo je myslím tých 12-13 rokov. Cena 13 eur neboli v zľave, pretože to je nová kolekcia. Ale mne sa hrozne páčili. Je to taká broskinková farba, sú to celé plavky s kvetmi, v takých farbách oranžových, lila, žltých, pekná zelená a je to taký abstrakt, zároveň tam viete nájsť teda tie kvietky, listky, mám pocit, že toto vyzerá ako nejaké ovocia, citróniky a tak, ale mám ich dosť obtiahnuté. Ono síce výškovo by mi to asi sedelo, ale tým, že mám aj prsia, tak je to trošku také tesnejšie, ale ja dúfam tým, že keď sa namočia vo vode, keď sa budem kúpať v lete, čokoľvek, vyperú sa, takže trošku povolia a už budú akurát. Ďalšou vecou z rezervu, alebo reserved, alebo ako chcete, je takéto tričko v modrej farbe, je to taká pastelová modrá, má dlhý rukav, ktorý je ale na konci rozšírený, je to crop top opäť, prípada mi ako taký hippie 70 style, preto sa mi páčil. A opäť tu má takto prešívanie vpredu, čo je teraz veľmi moderné. Ešte som ho nemala, ako vidíte, cedulka, je to veľkosť S. Cena bola 13 eur. Myslím, že ani nebolo v zľave. Veľkosť mám S, aj keď nosím XSS. Teraz už poďme na posledné tri veci. Mám tu jedno tričko, ktoré je opäť moja uchylka. Hrozne som ho chcela. Je to tričko, ktoré je také, nie je to úplne biela, je to taká vypratá biela. Taká bežovo-biela a sú na ňom háčkované kvietky. Je hrozne roztomilé. Ja myslím, že toto je detská sekcia. Áno, 164 cm a stálo 10 eur. Toto nebolo v zľave. Ja som ho dlho chcela, dlho som si ho pozerala, že či náhodou do tej zľavy nepríde, lebo vieme, ako to je v tomto obchode, často sa to stáva, ale ono stále nezlacňovalo a už som nechcela riskovať, že ho vypredajú. Ďalšia vec, tričko, myslím, že toto je áno, one size, čiže jedna veľkosť. Je to obrovitánske, takéto oversize tričko, celá sa do ňoho zakriem. A vlastne, keď som ho vytiahla a odbalila, tak si vravím, že fíha, že tak toto môže mať priateľ ako bežné tričko. To je akurát jeho veľkosť. Ale mne sa veľmi páči tá farba, opäť je to taká tá sage green, taká tá svetlunká, vypraná, extrémne moderná, teraz zelená. Cenovku tu nemám, ale ja myslím, že stálo 8 eur. A posledná vec, ktorú by som k nemu chcela povedať, je, že teda je to 100% bavlna, takže plne super. Nebudete sa potiť, budete absolútne komfortne, mekučkom. No a posledná vec z Reserved je tu a je to teda takáto košeľa v tomto vzore tartanu a teda je takáto rúžovo-zeleno-modrá s rúžovými gombičkami, čo je úplne roztomilé a sú to také tie cvakacie gombičky. Čiže je to takto klasicky na cvaknutie. Super. A
hrozne sa mi páči, už som ju mala na sebe a jediný jej problém je pranie, pretože je to veľmi citlivé tým, že je to takéto celé nejaké, ako by som to nazvala, prešívané z jednotlivých nitiek, tu dole sú nitky teda takto odstrihnuté. Vyzerá super, toto je veľkosť XS, cenovku tu nemám, ale ja myslím, že stála asi 25 eur a je to vlastne komplet, bola k tomu aj krátka sukňa. Tu som si nevzala, pretože ja by som ju nevynosila, sukňa nosím hrozne málo a krátke už vôbec nie. Takže som si vzala len vrch ako košelu alebo ako také sako, uvidím. Mala som ho raz na sebe a keď som ho dala do prania, tak priateľ ho tam šláhol normálne s ostatnými vecami a hneď mi tuto niekde vpredu proste vytiahol nitku. Našťastie sa to dá pekne takto otočiť, neviem či to nájdem, a normálne háčikom alebo ihlou, aha, tu je to, som tú nitku potiahla teda takto dovnútra, vidíte to, takže vlastne zvonka to nevidno, ale teda určite by som to nehádzala len tak bežne do práčky, keď už, tak do takého toho sáčku na jemnejšie pranie a hodiť to tam len na 30-ku trebárs. No a to už by bolo všetko z dnešného videa. Ja dúfam, že sa vám páčilo. Je tu toho teda habadej, ja som to tu okolo seba hádzala, keby ste to videli, tak som tu zabarikadovaná, neviem, ako sa odtiaľ to dostanem. A hlavne sa neteším na to, ako to budem musieť všetko upratať. Nevždy je toho takto veľa, to sľubujem. To len teraz proste 2 mesiace, preto to takto vyzerá, plus tie vypredaje, ale bežne toľko veci nenakupujem. Momentálne som v novom bývaní, takže keď už niečo nakupujem, sú to veci do domu a rôzne doplnky, nábytky a tak. No, to už by bolo na dnes všetko. Ja vám ďakujem, že ste venovali čas tomuto videu, že ste si to pozreli. Dúfam, že ste sa niečo nové dozvedeli, že sa vám niečo páčilo, možno vyskúšate nejaký nový štýl. A možno som vás práve priviedla k takému háčkovanému štýlu, ktorý ste doteraz ani moc nenosili. Nedávali ste jemu žiadnu pozornosť a teraz ste si povedali, prečo to neskúsiť. To by som sa hrozne tešila, pretože mne sa to strašne páči. Ďakujem vám ešte raz za pozornosť, hoďte mi tam like, komentár, čokoľvek mi okomentujte, čo sa vám páčilo, čo sa vám nepáčilo. Majte sa krásne, pekný deň a vidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj!